Ahojte, máme tu opäť stredu, no tentokrát to nebude až tak úplne o rozbalovaní Pokémonov. Niečo si síce rozbalíme, ale predovšetkým ide hlavne o rozpoznávanie falošných kariet. Poďme sa teda pozrieť na túto problematiku. Mám tu dva balíčky, Fusion Strike Evolving Skies, ktoré sú fejkové, a Brilliant Stars Lost Origin. Žiaľ Bohu, nemám Fusion Strike Evolving Skies originály, takže budeme to trošku porovnávať na rozdielných edíciách, ale to nevadí. Zoberieme si rovno Fusion Strike, nasvietime si ho, vidíte, krásne sa leskne, je taký, no neviem, no proste lesklý. A Brilliant Stars taký matnejší, proste to svetlo sa na tom až tak neodráža. Ďalšiu vec, ako druhú si môžete všimnúť to, že tieto fejkové balíčky majú takéto zúbkované hrany okraje a originály sú takto krásne rovné. To je ďalšia vec, ktorú si viete hneď všimnúť a tak rozoznať fejkový balíček od normálneho. Zadnú stranu žiaľ Bohu neviem rozoznať, lebo nemám tu originál Fusion Strike balíček, ale keď si všimnete, tak už len to písmo je také nečitateľné, dosť hnusné, takže to by mohlo byť ďalším takým nejakým signálom, že toto nebude asi to správne. Poďme si teda rozbaliť tento Fusion Strike balíček. Docela zaujímavé. Tak toto sú také fejky, že najväčšie. OK. Takže takto kartičky nevyzerajú. Toto sú úplne že hnusné, zlé fejky. Toto nenájdete proste na žiadnom card markete, žiadnom, neviem, žiadnej stránke, ktorá sa zaoberá kartičkami. Toto je proste totálny hnus. To nemá nič čo dočinenia. Nič čo dočinenia s originál kartičkami. A toto už má niečo dočinenia s originál kartičkami, len to vidíte, že tie farby, odrazy tých farieb, to je jaj. No, ani to nie je pekné, hej? Nehovorím o zadnej strane, tá zadná strana je že úplne inde, farebná odlišnosť a tieto veci. Poďme si teda pozrieť originál balíček, aby sme mali s čím porovnávať. Keby mi padlo Včko, bolo by to super. V každom prípade nebol tam žiadny bonusový kód, áno? Teda bonusový do hry Pokémon TCG Online, nebol tam žiadny kód. Pozrieme sa hneď na toto, hej? Zadná strana a fake kartička. Toto, to je proste úplne jasné hneď vidieť, že to je úplne vedľa. Pozrieme sa, že či nám tu volačo padlo. Len to takto rýchlo prejdem. Vidíte, ten typ kartičiek je úplne iný. Áno, úplne niečo iné. Energy kartou začína to vždycky... No, začína to. Nezačína to energy kartou, ale je vždycky energy karta. Máme tu Včkového Morpeka. Výborne, niečo sme chytili, takže si to hneď môžeme ukázať, tú farebnú stálosť. Vidíte to? Toto je úplne niečo... hnusné proste, to sa nedá ináč opísať. Toto sa krásne farbí, má tam správne odlesky, to je úplne vidieť proste, že je to krajšie spravené a všetko toto je úplne, že... No nie. Toto je proste viditeľný fake. OK, takže dáme to bokom. Neviem, môžeme si skúsiť teda rozbaliť aj ten druhý, však čo budeme. Bude to taká istá nezmyselnosť, ako tá predošlá. Pozrime sa normálne, hen full artový golur k Včkovi. Výborne, ďalšia vec, ktorú si môžeme ukázať, ale predpokladám, že z tohto Lost Origin balíčku to nechytím, ale okej, pozrime sa, tu už máme niečo také podobné, čo sa podobá aspoň originál balíčkom, originál karta, máme tu dokonca energy kartu, SPO Memačkovi. No, za ďalšie, ak otvoríte balíček a máte v ňom už len dve full artové karty, čož by mala byť táto a táto, nie. Neexistuje jedine, že by ste chytili Godpack, ale o tom niekedy na budúce. Ale myslím si, že ani v Godpacku sa nenachádzajú dva full arty. Neviem, dobre, nie je to podstatné, ale zvyčajne sa to proste nenachádza. Ešte to bôž, aby sa tu nachádzalo toľkoto rovnakých kariet, úplná hlúposť. A toto SP on by mal byť tiež full artový.
Poďme si teda ukázať, čo to full art je. OK, poďme na to mrknúť, hej. Vyberiem to aj zo slivu, opovážim sa. No, a čo si tu môžete všimnúť? Samozrejme, tie odlesky, akože toto nejaké modro, ja neviem, aké odlesky je úplne iný. A snáď bude vidieť aj štruktúra. Je tam vidieť taká, snáď je tam vidieť štruktúra, ale áno, malo by byť. Tam vidíte také proste, také pásiky a ja neviem, no také zvláštnosti. V každom prípade dám aj fotku. A vidíte proste na tomto štruktúru, ako sa to odráža, všetko. A tak zistíte, že toto je full art vlastne. Ak tam je štruktúra, tak vidíte a viete, že je to originál kartička s krásnou štruktúrou, nie ako tieto vecičky, čo sú tu. Toto je úplne, že hrôzostrašené. Takže, hej, ďalší rozoznávací fakt je, že ani tam nemôže byť toľko to drahých kariet. Ak by som to len tak, že odhadol 20 eur, 10, 10, 10, hej, kúpite to za 2,50 a vyťahnete to pomaly 50 eur, keď ne 60. Hlúposť, to sa proste takto v živote, žiaľ Bohu, nefunguje. Mám tu ešte takéto dva Lost Origin DOS balíky. Samozrejme fake. Veľmi by ma zaujímalo, či je tu niekde spomenuté Pokémon Company alebo niečo. www.pokémon.com, OK. Play online dokonca. Takže by tam možno mohol byť bonusový kód na hru. Pochybujem. A nie, poďme do toho. Zase opäť. Toto čo je? To odkiaľ sa toto vzalo? To čo tam? Ja to je... Aha, pardon, tak to je takto, to sa mi tam nejaká kartička. Ty pána. Tie odlesky, to hneď je vidieť. Žiadna štruktúra. Zamazenta Včková síce áno, tá nemá mať štruktúru. Včka obyčajne nemajú štruktúru. Ale za to nemá žiadny odlesk, nič. Nie je proste holografická. Toto dokonca vyzerá, že nejakú štruktúru má, že sa to chcelo napodobniť, ale takto to tiež nemá vyzerať. Mimikyu vieme jak z nič, proste Virizion Včkový, ešte Camel Spin Par Perfume Estrella, to je nejaký, ja neviem, asi španielská verzia, asi, predpokladám. Argentine Origin, tak toto už áno, tiež nejaký, no ďalšia vec, ok, Dejade, Samuro Dejade. Nemôžete mať Aquareturn, áno, nemôžete mať v jednom balíku viac jazykov. To je proste ďalšia hlúposť. Tu vidíte Luminous Sigon Aquareturn. To je po anglicky. A tu už máme zrazu nejakého Samura Dejade, Kno, Shadow, Slash, Dex, Karta, Una, Energia. No, nie, nedá sa. A hlavne takto ani zvyčajne nebývajú zabalené kartičky. Zvyčajne ich dávajú do obalu plastového. A táto dokonca karta posledná je väčšia od ostatných. To je dobrá sranda. Ale to je nejaká špičková GX. Opäť GX, takto sa nelesknú GX-ka. Dobre, môžeme si kľudne pozrieť aj tento druhý. A ďalšia na margo toho. Áno, kúpili ste balík za, neviem čo to stojí, 5 eur. Pozrieme sa na to. A 15 eurová kartička, 2 eurá, euro, 120, 3, 90, no proste... Nie. Áno, takto sa to nezbiera. Nemôžete mať v jednom balíku za 500 euro kartičky. Ešte takéto odrezané. A ďalšiu vec si môžeme všimnúť, to je veľmi, ako by som to povedal, riskantný krok, ale je to ako jediný krok, ktorý je naozaj jasný a budete vedieť, či je to originál kartička alebo nie. Je to fakt už taký, že brutálsky krok, ale no, dobre, keď už si neviete ináč rady, tak to proste trhnite. Niektorí ľudia hovoria, že stačí aj presvietiť kartičku, originály by presvietovať nemalo byť, nemalo by sa dať originály presvietovať a tieto kartičky, že vraj sa presvietiť dajú. To tomu až tak moc neverím, ako verím tomu, že tu na originál kartičke by mal byť čierny prúžok. Zoberieme si už len obyčajnú energy kartu, ktorých máme milión samozrejme, roztrhnete. Vidíte to, aké to je zafarbené? Tu je taký čierny prúžok,
proste po celej karte, v strede tej karty je taká čierna páska, alebo ako by som to nazval, a keď to roztrhnete, tak je to proste takéto. Čo už originál karty, aj tento Golisopod, hej, krásna, krásna kartička, žiadny prúžok, hneď vieme, že to nie je teda originál. Nakoľko je video dosť pridlhé, tak som sa rozhodol, že bude aj čas číslo 2, a to o falošných produktoch. Určite mi daj like, odber, komentuj. No a tu sú moje sociálne siete, na ktorých pôsobím, a staršie videá. Čekuj čas číslo 2 budúcu stredu. Čauko!